se podívat na to menučko, lidi. Nezapomeňte like, odběr, komentář, všechno potřebný a hlavně choďte na streamy na kick.com. Jsi v pohodě? Jsem v pořádku. Děkuji. Pro příště, ať zase nezakopneš, vem si radši tohle. To bude určitě lepší. Mám hlad. Kde je to jabko? A pokud i ty chceš svůj iPhone, utíkej na jabkolevně.cz a použij můj kód TYBLÁHO600. Uvidíš. Verím čiastočne na horoskopy, lebo vždycky mi to posiela každý mesiac moja babka, ktorá sa s tým úplne zaoberá. Svadba a deti by si chcela čo najskôr, po 30-ke možno nikdy. Čo najskôr? OK, moc mě nenavnadil zatím ten začátek, ale uvidíme, třeba to bude lepší. Bo máme 3 skoro 100% meče a naším cieľom je v tejto víťaznej šnúre pokračovať. Podarí sa nám to s Adriánom, ten má, ako sám priznáva, slabosť na blondínky. Tak čaute, ja som Adrián, o chvíľu mám 22 rokov a pochádzam zo Senice. Ahojte, volám sa Julia, mám 20 rokov a som z Popradu. I'm crackable, bro. Ten teda v Trnave. Pracujem ako kameramán v regionálnej televízii a ešte popri tom pracujem aj v McDonalde. Práve som doštudovala na hotelovej akadémii. Chystám sa mať nejakú pracovnú skúsenosť ohľadom tejto oblasti. Moja ideálna partnerka je mala vyzerať, takže by bola hlavne teda verná a nejaká, že je cieľavedomá do budúcna, že by chcela niečo dosiahnuť v živote. Môj partner by mal byť určite úprimný, takisto To nevíde. energický, nech sa nenudím a nemal by byť namyslený klamár. Tak tahle věrná nebude. Proč? Nesoudil bych, ještě neznáme. Ahoj, tak ako sa voláš? Čauko, volám sa Adrián a ty sa ako voláš? Jako jaký patterns? Jako dobře, no, kroužky v nose, vždycky to bude zábava, to je pravda. Teší ma Julia. Aj mňa. A koľko máš rokov? 21, ale za mesiac presne už budem mať 22. A ty? 20. Zní dost namyšleně, to si jenom jakoby znechucuješ ve svých očích, aby ses nemusel stavět realitě, že na ní nemáš, kámo. Prostě si ji znechucuješ, aby ses nemusel kvůli tomu cítit špatně. Ja uprednostňujem, že mladšie baby, takže to je super. A odkiaľ si? Zo Senice. A ty? Senice? Promiň, to jsem se na tobě vybil zlost. Ani neviem, kde je. To je tak hoďku a štvrť od Bratislavy, nejakých 90 km asi. O, tak to aj tak odo mňa ďaleko dosť. Ty si asi z východu podľa hlasu, alebo tak, nie? Či? Prízvuk? No, Hej, z Popradu som, áno. OK. To je docela dost daleko. Som už nad tým rozmýšľal, že jak by to fungovalo, že by sme sa stretávali napríklad, že keď teda ja som zo západu. Nevadilo mi to ako je však pohodičke. Jako jsou dospělí, to už se dá vyřešit. To robíš vo voľnom čase? Chodím rada s kamarátkami von, No, tak OK, beru zpět, sorry, to je v píč. na kávy, najesť sa, na prechádzky do prírody a tak. Tých najbližších priateľov nie je veľa. Mám taký skôr vší okruh ľudí. A ty čo? Ja som viacej taký, že je pracovne založený, že akože veľa pracujem, by som povedal. Kamaráti si o mne myslia, že som workoholik. Čiastočne si to niekedy myslím aj ja. S chalmi si behnem na motokári, nejaké športové aktivity, alebo také adrenalinové veci. Rád lyžujem. Adrenalinové mám tiež rada, no. Áno? Áno. Tak to je super. Skákala si z lietadla? Nie, tak až nie. Zatiaľ som len na takom začiatku, že na kolotoče. Na kolotoče. Top. Ale jako je pravda, že já třeba na ten obří řetízkáč, co je na Pražský Matějský, bych nevlez, takže jako respekt pro ní. OK. Mám najradšej také tie výškové kolotoče, rýchle. A kde pracuješ? No, ja mám toho viacej. Co je špatně na tom, že chodí ven s kamarádkami? To není jakoby koníček. Je fajn, že udržuje ty přátelské vztahy, ale chápeš, kdyby třeba řekla, no chodím s kámoškama, já nevím, na lekce boxu, ale oni takhle chodí jenom na kávy drbat a řešit život jiný. Kdyby se mě někdo zeptal, co jsou moje zájmy a moje koníčky, tak neřeknu chození ven s kámošema. Jinak na tom jako samozřejmě nic špatného není. Tak sa venujem akože popri škole dronovaniu, potom pracujem v regionálnej televízii. Fúha, tak to máš veľa toho. Mám Že aj toho škola, viacej, aj no. toľko práce. Ale tak škola, akože ja to tak beriem, že škola je u mňa na druhom mieste. Na prvom mieste u mňa je Peniaze dôležitejšie. Ani peniaze, ale skôr tie skúsenosti a kontakty, ktoré ma vedia dostať ďalej. Akože. Jo, ale týpek vypadá, že tomu rozumí reálne. No a čo študuješ? Trávujem má mediálnu komunikáciu. A ty? Som doštudovala, len strednú teraz akurát. Tak ty si akorát maturovala, áno, tento rok. Áno, A čo si študovala? hotelovku.
Aj cestuješ už teraz, alebo ako to máš? Tento rok zatiaľ moc nie, iba pôjdem do Paríža budúci mesiac. V Paríži sa teším hlavne na tú Eiffelovku, hej, a na tú plavbu loďou. Čo mňa láka Dubaj, ale No, skrz to tiež, áno. Čo ty a Dubaj? Akože veľa ľudí hovorí, že to je akože umelo Kámo, ne, konverzace o Dubaji, lidi. Hej, je to prostě většinou fakt scam, skurvená Dubaj, ty vole. Milujte přírodu, to je fakt, tohle je fakt pro zmrdej, kámo. na mesto, s čím akože súhlasím šťastie, lebo to je vytvorené na púšti, ale mne sa tam páči ten mindset tých ľudí, že sú tak založení, že podnikateľskí a myslia na svoju budúcnosť. Môj vysnívaný byt by bol v Dubaj Maríne s krásnym výhľadom na oceán alebo teda zátoku Dubaj Marína. Keď tak počúvam, Bože. z Adriána by mohol byť o rok či dva nový ženích. Možno ale dovtedy spozná svoju pravú lásku a možno je to práve Julia, ktorá sa zatiaľ schováva za stenou. Jako ešte sa nevedeli. Skôr, než uvidia jeden druhého, uvidia svoj vysnívaný ideálny typ. Napovie im to niečo o tom, čo ich čaká za stenou? No takže vidím tu Ninu Janovu a tá druhá je to z Rúže, neviem ako sa volá teraz. Chiara. Áno, Kiara. A akože pekné ženy, schvalujem, hej. Kámo. Ale čo máš taký typ, že skôr tmavovlasé? Sa zvykla, že keď budem úplne že mimo jeho vkusu. Práve že vôbec, skôr blondinky, ale mňa nenapadala žiadna nejaká celebrity, ktorá je blondinka, tak som to dal proste Ninu Janovú, ale akože nepáči sa mi nejak extra jej prezentovanie. Že dobrý, som nasratá ako kokot. No ty tu máš na obrázku nejakého herca, predpokladám. No, prdele. Hovoril som si, že no, že tak na ňo asi nemá, že to asi neviem, či budem ja úplne jej typ. To nepoznáš, z jakého je to filmu? Vôbec. Kámo, protože nikdo normální takový film neviděl. Ja nepozerám moc seriály ani filmy práve, že. 365 dní. Je tam tých 65, to mi mohol doplniť, áno, No ale... a Kámo. iba tak, že proste páči sa mi taký tmavší typ, je taký dominantný a no, akože je hot, takže preto. Povedal by som o sebe, že som dominantný, tak rozmýšľam, či sa na neho podobám, ale podľa mňa ani nie. Ale akože som Ako ja opálený. ti sa moc nepodobám na tie tvoje, takže... Nálada je výborná, aj keď si dvojica práve odhalila, že ani jeden z nich sa nepribližuje k ich celebritnému krašu. Nič to ale nemení na tom, že ak chceme vidieť prvý pohľad medzi Júliou a Adriánom, súčet ich bodov musí presiahnuť 10. Tak uvidíme lidi, jako zatím je to doopravdy takový dost suší a upřímně nedávám tomu moc šanci v tuhle chvíli. Jako přijdou se najíst, to už je klasika, ale mají to v píči, jako nejsou kompatibilní podle mě. Vy si myslíte, že jo někdo? Ale cením, že tam jdou, abych nemohl dělat šaška před národem. A teď ty neděláš šaška, když tam děláš prostě inteligentní debatu. Pre mňa je veľmi dôležitá tá komunikácia a to, že mu akože veľmi išlo, tak som bola prekvapená, lebo ja som sa toho najviac bala. Začíname vysoko, uvidíme, čo sa stane s týmito OK, to je fair, jako za mě je, podle mě je důležitý to jako zpříjemnit ten čas té holce v jakýmkoliv ohledu, takže je podle mě hrozně fajn, když ta holka, že jo, se logicky prostě stydí z začátku. Ty taky, ale ty musíš prostě jakoby ukázat, že se tam můžete prostě bavit úplně v klidu a že jsi v tom jakoby s ní. Podle mě to hraje velkou roli, jako ještě když ho jako neviděla tak se nemůže jako vizuálně říct, jestli je to její typ nebo není. Cool, jdeme se podívat, jestli bude nějaká námitka na jeho nebo na její vzhled. číslami po tom, čo si Julia s Adriánom buď padnú, alebo nepadnú do oka. Ahoj. Ahoj. Ako ja som bola strašne nervózna, ešte keď som mala tú masku a mi bušilo srdce, že čo to bude. Adrian, ahoj. Julia, Teší ma. aj mňa. Keď som ju No nic. prvé, čo ma zaujalo, boli jej dlhé nechty. Máš veľké nechty, síce. Že pozeráme, že rada nosíš špek. Jako to bylo hrozný seznámení, to bylo v píči. Taký. Chodívam každý mesiac na nechty. Nechty okomentované, stena je preč. To znamená, že už dvojici môžeme naservírovať špecialitu šéf-kuchára. Hodnotíte, k čomu máme najbližšie a najďalej. Prvý je, že najväčší turn off je kontrola, nevernosť a nezáujem. 3, 2, 1. Tak to máme vymenené. Takže ja som nad tým zvažoval. Tak že- nezáujem by mi oveľa viac vadil, jak to, že by sa akože kontroloval. asi áno, no, keď si to teraz tak akože zoberiem, že... Ale zase mi vadilo, aj keď ma príliš tá kontroluje. Ako hej, ale taký ťa kontroluje, to je aj taký znak, že sa zaujíma, vieš. Asi áno, ideš, asi by som skryje to dík. otočil. Máš pravdu. Áno, som žiarlivá, ale mám rada, keď nemám až tak tie dôvody na žiarlenie. S tým si sa stretla v živote, alebo či si mala neverného partnera, alebo... Vieš, nemala som žiaden vzťah, takže... Aha, ok. Hej, kámo, to je za mě red flag. Prostě já si myslím, že když někdo fakt jako třeba dejme tomu jako holka do 20 neměla vztah, ty holky, kterým je 20 a nikdy neměli třeba vztah
a nikdy je jakoby žádný týpek nemiloval, tak oni vůbec nevědí, jaký to je, jakože mít nějakou tu romanci a tak. A podle mě v těch 20 se to už jako těžce učí, nebo jakoby vůbec poznává. Ty vole, nechceš být jako první, který ti to ukazuje, že na ní může být někdo vůbec hodnej. Takže proto já třeba nechápu týpky, který říkají, že chtějí jako panu, víš co. To mi přijde úplně úchylný, když je někomu třeba 30 a říká, já bych si vzal jenom panu. Ty si mal? No, 2. Môj posledný vzťah som mal asi rok a pol dozadu. Nebolo to, že bola neverná, ale bola tam tá kontrola presne, že možno Že aj ona preto ťa som bol príliš kontrolovala? tým ovplyvnený, že som to na druhý bod, že áno, že ma kontrolovala a že vlastne musel som sa aj hlásiť, s kým idem von alebo tak. Ja som musel pomaly všetkých obmedziť kvôli nej. Tak ja by som zase nechala priestor, že každý potrebuje, vieš, aj čas na svojich kamarátov, aj svoje veci a nie, že len 24/7 byť spolu. Keby do konca života môžem jesť iba jedno jedlo, bolo by to šunková pizza, carbonara cestoviny, brinzové halušky. 3, 2, 1. OK, tak to nebola Až na abeceda. tretie tie špagety. No, lebo akože carbonara mne osobne nechutia, lebo ja som akože doslova vyberavý v jedení. Akože nenávidím, že ryby, ani hríby, huby nemusím. Jaj, ani paradajky. první red Radšej flag som lidi. halušky špagety, keď už tak akože. To sa nezhodneme vôbec. Skúšala som variť carbonara, ale stále nie sú ako z reštaurácie, takže treba asi na tom popracovať ešte. Svadba a deti by si chcela čo najskôr, po 30-ke možno nikdy. Čo najskôr, ty kot. Čo najskôr? Tá do toho chce spadnúť hned, nie, tak to že má. Najskôr, že teraz, hej, teraz určite nie, ale po 30-ke už podľa mňa je neskoro. Už by sa cítila stará Že je maminka. také, že dieťa by som chcela, neviem, od tých Fuj. 26 až... Celý jsem se poflusal nudlema. Ako nie je to také zlé, hej, Akože stále. není, no. Ešte u muža po 30-ke je No, to je v pohode, ne? lepšie. No, hej. ale u tej ženy ako Ako chápem ženy. ťa, no, lebo však moja sestra sa vydávala, keď mala teraz 28, takže bolo to do tej 30 stále, takže hej, ale či deti neplánujú. Akože ja chápem aj to, že však v dnešnej dobe je byť trendy mladá maminka, ne? Radšej po 30-ke, keď má mať teraz, hej. Premýšľal som nad menami svojich detí, či už vonku s kamarátmi alebo kamoškami, keď sme sa o tom bavili. Ja by som si vybral pre chlapca meno Leo. V sexe je pre mňa dôležité spojenie, vášeň, experimentovanie. Spojení vášeň, OK. Však to spojenie je asi to najdôležitejšie, že s tým človekom, potom vášeň, však to tam podľa mňa tiež hrá nejakú rolu, to Hej, experimentovanie. experimentovanie je také, že môže byť a nemusí, Áno, takže... že to není tak extra podstatné asi Hej. za mňa. Raz za čas, ale experiment neuškodí. Veď aj toto menučko Souhlas. je v podstate jeden sociálny experiment. Teraz v ňom prišiel čas na zhodnotenie človeka oproti. Uvidíme na tabulkách zmeny? OK. Čím sme sa dlhšie rozprávali, tým sympatickejšie mi prišiel, takže Kámo, cool, cením. o pol bodíka dostal viac. Pokračujeme k chutnému hlavnému chodu, ktorý dvojici prinesie naložené jedlo z Confud baru. OK, kámo, tak typka si objednala mega chálec. Spoločne s obľúbenou kartovou hrou Menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Stačí, ak klikneš na link v popise videa. Som si myslela, že taká otázka, aký je tvoj body count? Jaj. Kámo, to nikoho podle mě nezajímá. Nebo zajímá vás to lidi? 6. Na jeho vek, podľa mňa 6 nie je až tak veľa, že je to také akceptovateľné. Tvoj. Ja nechcem to odpovedať. Možno chcela niečo zatajiť, to neviem, ale zase je to jej osobná vec a akceptujem to, že to povedať nechcela. Bol asi nikto. Já taky souhlasím. Kámo, reálně komu je co do toho, víš co? Jakože fakt, jakože když se zamyslíš nad tím konceptem toho, že jako je normální ta otázka prostě na první setkání s lidma, jakože když seš na party a někdo přijde a je, hej, jaký máš body count? A lidi jakože vůbec se nezamyslejí nad tím, že je to prostě píčovina, kámo, se na to ptát. Za mě je to dost osobní věc a kámo je úplně v pohodě, když to někdo nechce říct. Úplně v pohodě. U veštice. Vaše meno je Jakub? Áno, dobrá je. No, nebola som, ako ja som taká, že mňa by aj zaujímalo, že čo, ale ani radšej to asi nechcem vedieť. Určite by som rozmýšľala nad tým, čo mi podala tá veštica a ja sa aj bojím, že by ma to nejako ovplyvnilo, aj tie moje rozhodnutia v živote, takže preto by som asi skôr nešla. Ja som išiel pracovne do Košíc, tak 2-3 mesiace naspäť a bol tam kamarát šéfec u Dobrej veštice. A hovorím, že nech mi pošlo kontakt, ale bola v ten deň, keď som tam bol ja obsadený už, akože nemala voľný termín. Reálne mu povedala také veci a tie veci stali proste do 3 mesiacov. Verím čiastočne na horoskopy, lebo vždycky mi to posiela každý mesiac moja babka, ktorá sa s tým úplne zaoberá a teda vždycky mi hovorí, že čo ma čaká, keby v priebehu roka alebo v mesiacov a väčšinou sa to naplňa. Ak by si musel vybrať život v meste alebo na dedine? Asi v meste, za mňa. Je tam viac príležitostí. Celý život žiješ v meste?
A ty si žila na dedine predtým, že? Je tak pol na pol. A čo, podľa mňa pôsobíš na mňa, že si tak viac mestský typ. Ako na dedine, no keď žiješ v dome, tak je to plus, hej. Je tam Máš tam taký kľud. väčší kľud, hej. Ja si radšej to mesto. Presne, lebo máš tam viac príležitostí, že aj kam večer ísť s kamarátmi. Tak ja s dvomi kamoškami, čo sú mi najbližšie, mám skupinu plnú, že Adis je pusy. Adis je moja prezývka. Jestli mám radši město nebo vesnici, hej, já mám upřímně, jako já jsem vyrůstal jak v městě do 12 let a pak od 12 do 21 na vesnici. Hej, a prostě obojí. Jakože fakt jsem rád, že bydlím v městě, ale že si můžu jet odpočinout k rodičům na vesnici. Vybral by si stabilný život s rutinou alebo nepredvídateľný život plný zážitkov a rizika? Tak ja asi zážitkov a rizika. A ja asi, no. Lebo zase keď máš stále len tú istú rutinu, to je taký že nudný stereotyp, Presne, čo by že ma to asi by ma prestal nebavilo. baviť. Potrebujem presne ten život nejako rozvíjať a stále niečo zažívať, lebo to ma to nudí, že no, je to také. Z jedných z adrenalínových zážitkov, po ktorých túžim a chcel by som určite vyskúšať, je potápanie so žralokmi. Menučko vyzerá presne ako ten typ zážitku, ktorý si užíva naša Budu dvojica, to mít studený, ty vole. odmietajúca stereotyp. Posunú sa teda až k poslednému chodu. Tréma išla do úzadia, že vlastne to začalo byť také príjemnejšie a vlastne už sme sa trošku viac spoznali, dozvedeli sme sa nejaké určité veci a bolo to lepšie. Prichádza dezert a s ním aj koleso plné úloh. Akú úlohu si dnes Julia s Adrianom vytočia? Tak máme tu pred sebou koleso úloh a uvidíme, či budú šťastné alebo nešťastné. Nechcel som si vytočiť Kamasutru, ale nejakú extra obavu, čo by tam mohlo padnúť, som nemal. Čo by si nechcela, že vôbec vytočiť? Tak asi tú Kamasutru a Picasso ešte neviem vôbec kresliť. Ako tak výtvarnú som bola naposledy na základnej a zase veľmi boli milí tí učitelia, hej, čiže myslím, že Co byste udělali, kdyby vám tam vyšla Kama Sutra, lidi? To je, že musíte ukázat svoji oblíbenou sexuální polohu, jako s tím člověkem. Samozřejmě oblečený. Mně by to asi nevadilo, jako já vím, co bych asi ukázal. som mala jednotku, ale asi som si ju nezaslúžila. Tak mám ja. Nech to je na teba, keď to bude nešťastné. Dobre, tak môžem ja. Cinkačka. Akože cinkačka, to netuším, čo je, vidím tam, že automaty, tak mohla by to byť nejaká odmena alebo niečo také. OK. si myslím. Ja som to teda v menučku ešte nevidel osobne, Ani ja. takže akože vôbec neviem, čo to je. Keď som prečítala, že cinkačka, tak mi napadlo, že to bude niečo dobré, že sa nemám ničoho čoho bať, že som aj čakala, že to bude nejaká taká výhra alebo nejaký darček. Tak toto sme tu ešte nemali. Dvojica dnes získava špeciálny letný darček, ktorý by si užil nejeden fanušik festivalov. Co? Dostali sme 2x1 + 1 listok na Paradise Open Air. Takže super zážitok, akože ja by som sa možno išiel pozrieť, Top. neviem ako ty. Ja tiež. Potešilo ma, že som si vytočil cinkačku, lebo to som ešte vlastne v menučku nevidel, takže som bol v napätí, Hezky. že vlastne čo to je. A teda získali sme lístky na festival, takže super, som za to vďačný. Koho zavoláš? Asi teba. Keď sme to už Ešte, že? vyhrali spolu. No, šťastná ruka. Po tomto dezerte by šťastná ruka mohla rozhodnúť aj o Kámo, oni se nebudou bavit, ale pojedou tam spolu. výsledku dnešného menučka. Nech teda píše na tabulku, koľko bodov dáva Julii po celom chutnom menučku. Na skutočné rande Dnes vyjde to, už potrebuje vyjde to. dvojica súčet bodov vyšší ako 15. No, rovnaké. Nemal som na konci extra strach z toho, lebo povedala, že je štedrá a tým som sa riadil. Tak za mňa to bola super skúsenosť, akože veľa som sa dozvedel o tebe, spoznal som novú osobu, ktorá je z východu. Takže ja by som bol aj pre osobné stretnutie. A ja tiež, že som akože Hezky. prekvapená, čakala niečo horšie pre mňa. Ja som bol taký, že no. Takže za mňa to bolo úplne super. Som rada, že taký komunikatívny. To ja som nejak, no to je, že ako ja som docela extrovert, ja nenávidím strašne introvertov. Ale akože viem byť aj, že je introvert, že je, ale tak sám so sebou, že niekedy vieš to. Tak ja som sa bála, že keď tu bude niekto, kto vôbec nebude komunikovať, ja tiež nie som ako nejaká veľmi výrečná a potom Ale si, to došlo bolo mi, že si trápne docela. ticho. Ale Takže- podľa mňa to bolo super. Akože, Hej, to, takže- že nebolo ani ticho, ani nič, takže som spokojná. Teším sa, lebo predsa to reálne rande môže byť iné, keďže je to mimo kamier a je to také, že v súkromí.
Hlavne sme vyhrali lístky. Hej, Takže super. No. takže skvelo všetko dopadlo. Sme zvedaví, kam bude táto láska východniarky a západniara pokračovať, no úprimne veríme, že sa napokon stretnú v strede. A to v Martine na festivale Paradise Open Air. My sa vidíme opäť pri ďalšom menučku a dovtedy užívajte leto. OK, to už proběhl ten festiák, takže tam asi spolu byli lidi. Kdo ví, kdo ví.